dosť malý musí spať, ale ty si zaviaž si šňúrky, keď ťa vidím. Pozri sa. Ako malé deti, teda mama. Možno, že je pochudne čo to pri tom. Neviem. No poď, Zlatinko, poď. Ideme spolu, poď. A mama. Poď, ty môj škriatok malý, poď. Poď, ty môj škriatok malý. Poď. No? Ideme domov, ideme spinka, dobre? Mamo. No poďme za mamou, poď chytíme mamu, poď, daj mi ručku. Poď a utekeme ako zajko, poď ako zajko, poď. Poď ako zajko, ideme po tom snehu, poď. Poď, poďme, dvíhaj nohy, poďme, zaber. Poď. Poď ešte, prejdeme kúsok, poď. Ej, vstávaj. Ej, vstávaj. Vstávaj, studený sneh, vstávaj. Poď, poď, postav sa na nohy, zoberiem ťa. Poď, no poď, postav sa. Poď a poď sem, zoberiem ťa. Na ruky, poď, môj krpčok. Tak, kúka, studené bola? Čo, studený sneh? No môj. Pozri sa, ako túli sa ko mne. Môj krpčok. A kde je kamera? Kde je? Tu je? Počkaj, toto musím vybrať. Tak. Tak. A kde je Filipko? V kamerke? Čo? No môj. Na venček budeš. No. A tu poď pešo, poď tu, ženi sneh. Hop. A máš ma, Filipko chytilo to. Jeden. A tu je telo cvičné na Martina. A tu mi aj ruku. Ej! No. Vstávaj, vstávaj. Nič sa nestalo, poďme. Vstávaj, a ideme. Ja som tak chcel chytiť ešte skôr, ako si padol. Mám také zantalko, poď. Kde je mama? Kde už išla domov? A ty už odlovte ten sneh. Ty ma ešte nevyguloval. Ja ťa vygulujem, ale takže budeš hečať. Prestaň. Natália, som tu s malým. Pozrite, čo mi spravila moja dcéra. Sa môžeš hanbiť. Pozrite, čo spravila tá sestra, čo urobila. No. No poď. No poď na ruky, poď. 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 Mám ochranu, čo? A pál. Lebo toto už není sranda. Natália, za tú gulu ti hovorím, ťa zbijem už normálne. Ja ti... Nie, žiadna posledná, tu je malý, ak začne plakať, tak budeš vidieť. Zaviaž si tú šňúrku, ti dám poriť. A. Tak vy mi budete jazyk ukazovať? A zober malého láskavo. Ale už dosť. Nie, ja idem na cestu. Sem poď. Poď, Filipko, ideme spolu. Ja som ti niečo povedal, Natala. Padol malý a zle. Vidíte, aká si svinia? Toto všetko na kamere, aká si ty hnusová. Padol si, udrel si sa.